Čo robí dobrý učiteľ? Odpoveď na túto otázku je veľmi komplikovaná. V tomto videu sa však pokúsim aspoň naznačiť, aké by mali byť vlastnosti a činnosti dobrého učiteľa alebo učiteľky. Dobrý učiteľ si v prvom rade uvedomuje a nikdy nezabúda na to, že jeho práca spočíva v interakcii s inými ľudskými bytostiami. Nie je to klasická profesia. Vlastnosti betónu sú stále. Naprogramovaný kód sa skladá z kombinácie nuly a jednotky. Zákony sú písané čierne na bielom a dokonca aj ľudské tkanivo. Je v podstate len hmota, ktorú vieme opraviť pomocou spísaného návodu takmer ako na páse. No, na rozdiel od stavbárov a stavbárok, programátorov a programátoriek, právnikov a právničiek či lekárov a lekárok, pracujú učitelia a učiteľky so živým materiálom. Neustále sa meniacím tak v samotnom vnútri, ako aj v okolnostiach. Mesiac potom, ako som začal učiť, som si zapísal tieto slova. Keď sa v triede ani na druhý týždeň nevieš dostať k učeniu, lebo decka nedokážu vytvoriť ani obyčajný kruh a trvá to aj celú hodinu, je mega ťažké, aby sa ti to nezlialo do jednej hlučnej, nezvládateľnej masy. Nie je jednoduché vidieť v každom decku dieťa, nevytrhať ho z kontextu a skúsiť to vnímať jeho očami. Lenže ono to fakt nejde inak. Uplynulo už 5 rokov, a na tomto pozorovaní by som nezmenil ani jedno jediné slovo. Dobrý učiteľ hľadá príbeh za každým jedným dieťaťom, aj keď sa mu rozdiely medzi svojimi žiakmi stierajú a zdá sa mu, že sú všetci rovnakí. Dobrý učiteľ pátra po vysvetleniach konania a snaží sa prísť na možné príčiny. Je v podstate ako detektív. Tvorí si ich hypotézy a teórie a následne si ich overuje. Ale overuje si ich nielen s inými odborníkmi alebo kolegami, ale v prvom rade aj so samotnými rodinami. Priamými rozhovormi, ale aj pozorovaním. A pri tomto pátraní nevytrhá dieťa ani jeho rodinu zo širšej komunity. Nikto z nás nežije vo váku. Každý z nás tvorí prostredie, a toto prostredie tvorí nás. Dobrý učiteľ sa preto zaujíma aj o problémy komunity. Lebo len málo vecí je smutnejších, ako keď si ľudí začneme zamieňať za stránky a deti za čísla v katalogovom liste. Dobrý učiteľ učí deti, nie učivo. Dobrý učiteľ rozumie tomu, že človek je najmä v mladom veku.
prirodzene zvedavým stvorením. A preto robí všetko preto, aby túto prirodzenú zvedavosť v dieťati nezabil, ale aby ju naopak vhodným a premysleným spôsobom využil. A aby ju v najhoršom prípade, ak už teda stihla byť táto zvedavosť systémom udupaná, vedel aj znova naštartovať. Existuje časť psychológie, ktorá sa venuje výskumu prirodzenej zvedavosti, alebo lepšie povedané vnútornej motivácii. Podľa tejto teórie spoznáme dobrého učiteľa nasledovne. Učí tak, že v deťoch buduje dôveru v seba samých a v ich vlastné schopnosti. Učí tak, že si s deťmi vytvára vzťahy. A učí tak, že deťom dáva na výber, aby sa rozhodovali sami a nenúti všetkých do jednotného štýlu. Potom to v praxi môže vyzerať aj takto. Je mojou úlohou učiť deti určitú tému? Najskôr porozmýšľam, aké poznatky a zručnosti by už mali mať, aby tému dokázali zvládnuť. Potom si u každého žiaka overím, či tieto poznatky a zručnosti aj naozaj má. Ak nie, tak pred samotnou témou sa sústredím na to, aby si potrebné poznatky a zručnosti najskôr doplnili. Do toho sa snažím vymyslieť niekoľko spôsobov, akými môžu deti novú tému pochopiť. Oni sami. Učiteľ by totižto nemal byť nejakou výkladnou skriňou, ale mal by byť skôr metodikom, ktorý dokáže naplánovať hodiny a naplniť ich takými aktivitami, aby ho počas hodiny ani vlastne nebolo veľmi vidieť. No napriek tomu sa deti budú celý čas učiť. Ak deťom niečo nejde, potrebujeme im vysvetliť, že chyby sú úplne v poriadku a že práve z nich sa vieme naučiť najviac. A neustále ich podporovať a pripomínať im, čo všetko už v minulosti zvládli a že ani teraz to nebude iné. Motivovať ich, podporovať ich a byť stále pri nich. Niektorí z nich potom budú potrebovať viac pomoci, niektorí menej. A tak to má byť. Postupne by som ich tiež mal popri samotnom učive naučiť aj rôzne stratégie, ako problémy riešiť samostatne. Kde všade sa dá obrátiť a s kým všetkým sa dá poradiť. Dobrý učiteľ učí deti, nie učivo. A tak ich prirodzene pripravuje aj na život tam vonku. No a toto je na Slovensku stále veľký problém. Čo sú teda predpoklady dobrého učiteľa? Aké by mali byť jeho vrodené alebo naučené vlastnosti? V prvom rade by mal mať veľkú trpezlivosť. Hoci je škola v živote dieťaťa veľmi dôležitá a v istom veku tam dokonca trávi väčšinu času zo svojho dňa, netreba zabúdať na to, že učitelia sú len jednou časťou skladačky, ktorá na deti vplýva. Spolu s nimi sú tam samotní rodičia detí, a ich súrodenci, vrstovníci a do toho vstupuje ešte celý komplex štrukturálnych vzťahov, ktoré vplývajú na samotné deti. Ako je napríklad typ práce rodičov, zabezpečenie bývania,
zdravotný stav, očakávanie okolia a predstavy o budúcnosti samotných detí. Dobrý učiteľ by mal mať schopnosť rozumieť týmto vzťahom a vplyvom, no zároveň neodovzdať deti osudu a nikdy si pri žiadnom dieťati nepovedať, že toto je strop, za ktorý sa už nedá ísť. Len výsledky mravenčej práce sa často nedostavia hneď a preto je potrebné byť veľmi trpezlivý. Trpezlivý a vytrvalý. Dobrý učiteľ by tiež mal mať ochotu neustále sa zlepšovať. Som frustrovaný a mám pocit, že sa mi nedarí. A nikdy to nie je chyba mojich detí. Znamená to len, že niečo nerobím úplne dobre a potrebujem vo svojej činnosti niečo zmeniť. Skúšať nové veci, skúšať iné prístupy. A to dokonca aj vtedy, ak mám práve dobré obdobie. A mám pocit, že sa mi s deťmi darí a že už viem, ako to chodí. Lebo dobrý učiteľ si dáva pozor, aby nesklzol do rutiny. Aby som sa mohol neustále zlepšovať, na to potrebujem nové podnety a vzory. Dobrý učiteľ preto hľadá podobne zmýšľajúcich kolegov a kolegyne, prepája sa s nimi a nebojí sa s nimi hovoriť o svojich problémoch, jednoducho otvárať sa a byť zraniteľný. A aby toto všetko dokázal človek robiť, v súčasnom slovenskom školskom systéme to tiež znamená, že má odvahu ísť proti systému. Pritom všetko, čo som tu práve opísal, vykresľuje skôr výnimočného učiteľa. Výnimočný učiteľ je však ako jednorožec. Často o ňom počúvame legendy, no nikto nikdy žiadneho nevidel. Podstatná je preto podľa mňa najmä jedna základná vec. Dobrým učiteľom je pre mňa každý človek, ktorý sa v rámci svojich možností aspoň snaží o to, aby sa k tomuto ideálu, keď aj drobnými, a neistými krokmi priblížil.